Plhá se hlásí. No, mého. Ochoreně COVID-19. To je takové neobvyklé slovo, víte? No a co to je? 27. decembra zaočkovať treba kozmickou rýchlosťou. To vám povie každý neskorumpovaný lekár. Nie je to náhodou preto? Boja sa zrazu. Zaregistrovali ste to? Sú prekvapivo pozitívni na koronavírus. Ten váš výklad tohoto slova jest velice svérázný.